Dobre, lebo mňa tam, no mi ostali cooldowny. Aspoň ma reconnectlo, dúfam, že všetky staty resetovalo, že mi neukáže všetky oné killy, čo som mal do piči, ani nič. No hádam by si ešte nechcel vidieť taký vy. No akože, asi bez tých prežijem, vieš ako. Však na čo mať killy v tejto hre? Poď sa kúknu na nášho pupišteka. Pupušteka? Ukáže. On si to proste chilluje. Je aký zlatý. A jeho nejde ani zabiť. Hento? Nič. To, čo tu vo vzduchu lieta. Hellbomba tu jebla, on nič. Počkej, kde lieta vo vzduchu? Počkaj, ty ho tu nevidíš? Nie. Jebe ti? Tak, dobre. Hľadajme ich. Na 4. Pa. Diamond G? Komu? Nemôže mu dať miri, lebo bude pičovať. Jaj? Áno, ešte stále tu je to, že zaletíš tak 40 metrov, keď ťa niekto milí. Lebo proste Helldivery sú super ľudia. No. Sú to potápači, ale utopí sa aj kvapke vody. Áno. A to je tam čo ako hore? Akože, idem to čistiť trošku. No už som sa zlákol, že to ústo... A ty... No treba ísť misi robiť. Už treba. A akože čo tu ešte je, keď mi tu blíka otáznik? A pred nami je, že veľké mesto. No pred nami je, že... Normálne funkčná civilizácia. Medium outpost! Hento! To zničilo tú druhú. Jaj, dobre, po mne tu jebe tureta. Dobre, a teraz po mne jebú všetci roboti, čo môžu. Doslova, to čo nejebe po tebe, tak jebe po mne. To čo ty proste prebehneš a neriešiš, tak to sa rozhodne, že ide po mne všetko. No, čakám, som sa nabil, ne? Vladar a rozjebe tú onu. Letu. To je tam tank? No jasné, že tam je tank, jaký zlatý. Ja sa tu schovám. A budem dúfať, že orbital ho zničí. Koľko to ste sa tu odkiaľ zobrali? A vyzerá, že by ho aj mohol zničiť. Dobre, tak inak. Tak, teda trošku inak to spravíme. To zničí jeden stratagem. Čo ti to zničí stratagem?
ich onú bedňu. Hej, zničila. Ja, je tu ich onu, základňu. Spawner. No. Keď tam hodím, že kvázar. No, zničí. Všetko, čo má helpot, prakticky vie zničiť takéto veci. Zavolám si resupply, lebo ja som piči. No a ja. Tak poď sem. Ja nemám nič, ja doslova som, že... Ale kokot a golem ide! Hej, tu som, za mnou poď, tu som, hej, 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 hej. No, to som rád, že sa otočil na mňa. Odrazí to. Mám ho. Potrebuješ ešte supplies? No keď ich dostrelám, tak ešte si vezmem. Tak si zober. Cucnem. Ešte tam je jedna bednička. The piči, ako to čo? A čo tu ešte treba spraviť? Ja neviem. Tiež nechápem, prečo to svieti, keď je to zničené asi všetko už. Ja už nesvieti, dobre, môžem ísť za misiu. To proste milujem, keď sa týchto najzbytočnejších robotov naspawnuje tak 800 na sebe. A všetko to vyštartuje po tebe. Hádam by si nechcel, aby ťa nechali. No ja nedúfam ani v to, že ma Kamo, počuješ ma? Ja počujem, prečo? Lebo ja tu mám robota, do ktorého strieľam a on neumiera. On je bez srandy nesmrteľný. Toho bugnutého. Oni sú bugnutí, ale nestrieľa po mňa ani on. No veď taký, to je taký istý. Tiež nestriel... Tak tebe jebe! To čo tu prišlo normálne, svat? Nože. Dúfam 5 golemovia pull-upli na teba. Ale čo vám jebe? Snažím sa ísť k tebe, len... A není im kokotno. Nie. Cez toto púšť, to je bolesť. Čo to nemáš skoro nič už. No už nie, lebo Však- všetko beží sem. Však vravím už. Všetko mám u seba do piče vyjebané, však zdochnem. Koko. Zvládol si to. Už nie si kadet. Už si kapitán, myslí na to, hej? To by si nemal mať piči. To je podsta. Niektorí sa nikdy v živote nestanú viac než kadetom, taký bažináč je príkladom napríklad. Že bažináč je proste bažináč. To tu čo šprintuje? To je čo ty kokot? Aha, bombu. Aha, to je oni. To je medená socha Halka. Prosím. WTF? Áno. Som pozeral, čo to je za novú